Pekne pozdravujem, moji drahí. V podstate máme po prázdninách, po dovolenkách, začal sa školský rok, pracovné povinnosti. A ma tam napadla taká myšlienka, prednedávnom v našej farnosti mal kazateľ na nebovzatie Panny Márie tému pokora, poníženosť, skromnosť. Ja si myslím, že už táto kardinálna cnosť, ako je pokora, a keby už nebola aktuálna, alebo už sa vôbec nenosila v našom živote, spoločenskom, osobnom, kde sa stala chyba. Je to individuálna záležitosť, možno že vo výchove. Použijem len takých pár príkladov. Viete, keď je niekto veľmi talentovaný, prudko talentovaný už v podstate od detstva, čiže rodičia, učitelia cenia tieto schopnosti tohto dieťaťa, vedomo, že dieťa to môže na rôzny spôsob spracovať. Toto obrovské množstvo pozitívnych, chváliacich informácií. Môže byť aj taká situácia, že to dieťa si myslí, že má pod kontrolou celý svoj život a vieme, že učenie je len určitá oblasť nášho života. Prichádzajú potom iné starosti. Jedničkár, to neznamená, že bude dobrým rodičom, dobrým otcom, mamou. A stáva sa aj niekedy tak, že dieťa po nejakých tých školských rokoch možno, že kvôli takej osobnej lenivosti nerozvíja tieto talenty. A práve naopak, ktorý je človek, ktorý je menej talentovaný, musí viac zapracovať, tvrdo pracovať na priemerných ocenách v škole. A keby sa rozcvičilo, vypracovalo v ťažkej práce nad sebou a niekedy sa môže stať, že tento mladý človek, ktorý ťažko sa vypracoval z nejakého trojkára, štvorkára, môže ešte celkom dobre v živote sa uplatniť, hlavne svojou horlivosťou. Ja by som sa skôr zameral na tú oblasť pokory, poníženosti. Vieme, že Boh pozerá na pokorné srdce. My veriaci ľudia veríme, že Boh zhliadol na pokornú služobnicu z Nazaretu. Panna Mária, ako hovoria vizionári, je nádherné stvorenie, nádherná žena, neopísateľne nádherná, ale Boh zhliadol na jej pokoru, ponížil, čiže pravdu. Že táto poníženosť pokory pre Svätej Matky pritiahla pohľad, pozornosť Boha. Boh má zaľúbenie v pokornom srdci, poníženom. Tiež musíme správne chápať pokoru, že to nie je niečo také, že áno, bije sa do prs, to nie ja som taký, ja nič neviem a v srdci viem, že som dobrý. Pokora je v podstate pravda, ani si nepridávam, ani neuberám. Čiže je to pravda o sebe a nikto nemá len dobré vlastnosti, má aj zlé. A vlastne, možno, že aj v dnešnej dobe chýba tá pravda o sebe, pokora. Rodičia chcú mať za každú cenu intelektuálne vyspelé dieťa, až zabudáme na morálne hodnoty, ktoré sú spojené tiež vlastne s tou pravdou. Čiže som krehký, človek slabý, potrebujem skutočne Božiu pomoc. A možno, že aj tá doba vytvorila takú ilúziu sebestačnosti. Ja si vystačím sám, mladý človek príde za lekárom, že si našiel na internete, to i to mi máte predpísať. Alebo príde dieťa za rodičom, otec má, takéto sú vaše rodičovské povinnosti. Alebo príde mladý učeň po vyučení, si načíta na internete nejaké veci, nemusí sa pýtať od seba starších a povie si, ja už všetko viem, pritom nemá žiadne skúsenosti zo života. Čiže, moji drahí, vidíme, že aj táto moderná civilizácia, internet, vytvorilo z nás trošku až príliš sebavedomých a iluzíne sebestačných ľudí, čo nie je pravdou. Nie sme sebestační, všetko v podstate máme z Božej dobrotivosti, lásky. Aj tie talenty, ktoré ti Boh dal, v
vtedy budeš mať z nich väčšiu radosť, keď nebudeš len pre seba, ale sa podelíš s tým talentom. Čiže vidíme, nielen Boh má rád pokorné srdce, ale zoberte si, kto má rád pyšného človeka, nadutého. Učme sa o takých úžasných vzorov pokory, poníženosti, ako bol, zoberme si, Ján Mária Vianney, svetec, veľký kňaz, ktorý možno, že na jednej strane nemal také schopnosti intelektuálne, nakoľko viem, hlavne latinčina mu neišla. Boh ho obdaril toľkými charizmami, videl do svedomia ľudí. Spočiatku sa báli mu dať spovedať, čiže spovednú jurisdikciu, a potom spovedal hodnostárov, biskupov. Čiže Boh doplnil a hlavne zúročil jeho poníženosť, pokoru. Aj tieto veci, ktoré tu ukazujem na tomto mojom kanále Romus, nejaké tie stroje, nech sú len prejavom toho, že Boh si používa krehkých, slabých ľudí. Ja nie som žiadny ani vzdelanec, ani zbehlý technicky. Vieme, že aj tie stroje, to moje čudo je možno, že pre niekoho príliš primitívne, ale aby sme sa vedeli deliť aj takou maličkosťou, takou vecou, ktorá nás teší, aby sme si navzájom odovzdávali radosť, pre všetkým inšpiráciu, a hlavne v poníženosti a pokore.